foliovník z profitent.sk poskladáme ešte dneška. Rozbal krabicu, kúkni, co tam máš. Wow. Takže začneme spodným rámom. Keď máme pripravený spodný rám, tak ideme na oblúky. Oblúky máme pripravené, teraz ich poroznošíme na miesto ku rámu. A ideme stavať foliovník. Takže každý jeden oblúk, ktorý sme dali, spojíme šrubou. Ideme stavať oblúky. A tieto oblúky si postavíme taktiež na druhej strane. OK, a ideme to spájať dokopy trúbkami. Takže konštrukciu máme hotovú a my si ideme teraz nahodiť fóliu. Foliovník z profitent.sk máme poskladaný, už len ho dať na miesto, zakotviť a pestovať zeleninku. Pekný deň, ahojte.